Slovenský rozhlas uvádza rozhlasovú hru Na západnom fronte pokoj. Autor Erich Maria Remarque. Preklad Milan Žufa. Dramatizácia Peter Gregor. Bojiska nás presunuli v noci. Každý sa vyspal ako mohol a teraz je ráno. Letné ráno roku 1917. No tak už otvor tú bujónovú pivnicu, Heinrich. Ave, kuchár, hladné krky ťa pozdravujú. Nevydržíš Kacinsky, lebo čo? Poďme. Všetko má svoj čas. A neudej sa, mám pád ako vlk. No teba, ty jaden som inak ako hladného ešte nevidel. Môžem ja za to, že mi tak chutí, čo nagebzíš? Máš pásovnicu, lebo čo? Ty by si tuším strávil aj guľku z guľovetu. Tak už, zagavluj v tom svinstve, Heinricha, nereč ti toľko, dobre? Ja ti dám svinstvo, Miller. Doma ti varili lepšie. A gáno, tak hýbaj k mamičke, lebo čo? Tak čo, máme sa obslúžiť samým? Najprv tu musia byť všetci. Skôr nedám. Veď sme tu všetci. Ale Kromer, čo si o mne myslíš? Ja veľmi dobre viem, kedy budete všetci. Rozoznám kompletný manšaft od pár pozbierancov. Je vás tu ešte sotva polovica, Kramer. A ja som pasoval pre 150 vojakov. No, tak sa hýb, aj my chceme fasovať. A každý dupľu, čo? Nie na žranci. Heinrich, aj cigarety a chlieb máš pre 150. Čo? Sa vie? Pre kompletné mužstvo. Tak tomu sa hovorí šťastie, chlapi. Konečne všetkého dosýta. A pofajčíme, čo budú pľúca ráčiť. Pofajčíme. Tak už dávaj. A poriadne porcie. No, nepočúvaš, lebo čo? Nedám, kým nebudete kompletní. Kompletní? Chlapci, počujete vraj kompletní? To by si sa načakal. Rozsudného dňa. Tak, no ty netlak sa, dobre je tu dosť pre každého. A nechaj ho, Albert. Keď ťa sotí do guláša, budú väčšie porcie. Ja by som taký guláš nie
nežral. Smrdia mu nohy. Čo? No. Aspoň by mu dodali arómu. Tak drichmu, ty ostatní, lebo čo? Áno, Heinrich. Drichmu. Tak ich bežte zobudiť. Inak nerozdávam. Nemožno, Heinrich. To teda počujem po prvý raz v živote. Aby sa vojak nezobudil, keď sa fasuje menáš. Ibaže by zadrichval na veky, Heinrich. Hej, Tim. Hľadáme kamaráta. Franz Kamerich sa volá. Kamerich? 22. pešia. Kamerich. Je tu týždeň. Aha, ten. No poďte. Franci. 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 Ty jeden si to. No. Si to ty. No ja, kto iný? Ale pozri, kto ešte. Kate. Erich. Albert. Franci. Kamaráti. Pekné, že ste prišli. Franci, chceš dačo napiť, Franci? No to vieš, Franci, keď sme sa dozvedeli, kde si prvá cesta bola sem. Pozrieť kamaráta, ktorému možno závidieť. Chlape, priestrel stehna, to je tá najlepšia priepustka domov. Sam máš, Franci, sam máš. Domov. No, tak skoro to nebude. Voľa, čo si ešte odležíš, ale potom hajde! Nepáči sa mi, ako by to už nebol on. Tiaden. Čo, Franci? Ty máš také veľké nohy, ako ja. Ja vravím, hovoríš cesty. Je to s ním zlé, Erich. A čo má byť, Franci? Tam, pod posteľou, mám čím. No, tak to je ešte prískoro, aby si ich obúval, Franci. Ale aj to bude, žiadne strachy. Nie, vezmi si ich. Čo by som si ich bral? Zídu sa ti. Také parádne čižmy. Veď ti ich každý závidel. Lenže ja už jednu nohu nemám. No a? Je tam toho jedna noha. Čo je to dnes jedna noha? Kvôli tomu naozaj nemusíš zúfať, Franc. Čo je teraz na svete noh, ktoré stratili majiteľa? A ty si stratil len jednu, Franci. Teda, dobre hovorí. Aj bez nohy si to ešte stále ty. No, pre teba sa vojna skončila. Máš to z krku. No, veru, Franci. No, pôjdeš domov. A vieš čo? Písal Wegeler. Ten prišiel o ruku. Písal, že sa má fajn. A pozdravuje ťa. Franci. Vieš, koľko chlapov padlo pri poslednom gefechte? No, zo 150 sa vrátila sotva polovica. No, a ty o nejakej nohe, no. Nevydali. Franci. Skúš za sanitárom, Erich. Nech mu príde dať niečo proti bolesti. Vidíš, že sa trápi. Dobre. A domov prídeš ako hrdina. Človeče. Vieš, čo to bude? Vieš, čo voľných dievčat je teraz doma? Mal si už nejaké, Franci, ha? Nie. No, tak teraz si prídeš na svoje. Človeče, máš sa na čo tešiť. Veru, teraz si hrdinovia prídu na svoje. Hneď by som s tebou čaral, Franci. Hneď. Hej. Hej, prosím vás, na chvíľočku. Hej. Nemotaj sa mi tu, chlape, nevidíš, čo je tu roboty. Sem ho dajte. Čo je to? Priestrel brucha. No, ukáž. Ruku podaj. Polož ho aj tam, s tým už nebude trápenie. A ty? Čo je? Prosím vás. Čo si pil celý? Prosím vás, môj spolužiak, kamarát, Kamerich. No.
A čo je s ním? Má strašné bolesti. Tu nikto nestoná od rozkoše, chlapče. Počkajte, cigarety. Čo? 50. Doniesol som ich jemu, ale... Čo, nemá na ne chuť, čo? Za trochu morfia. Vezmite si. Kamery vravíš? Áno. A vieš, čo je to flegmóna? Viem, ale veď noha je už preč. Hej, lenže trochu neskoro. Čože? Veď... Dobre si počul, chlapče. Však to musíš vidieť aj sám, že je už v poslednom ťažení. Nevidím. Nič nevidím. Ostarajte sa o ňu. Urobím, čo môžem, ale tvoj kamarát, chlapče, je už viac na tamtej strane ako tu. Tie cigarety si nechaj. Bola by to zbytočná investícia. Celý svet by bolo potrebné previesť okolo lôžka toho chlapca a zvolať: Pozrite, čo ste urobili. Toto je Franz Kammerich. Má 19,5 roka. Ešte nemal dievča. Ešte nestihol žiť. Ešte nevidel zo sveta nič. Zadržte. Nenechajte ho umrieť. Ale svet nebolo možné previesť okolo toho lôžka, lebo to nikto nemal možnosť urobiť, lebo svet nemal záujem, lebo svet bol vtedy preplnený takými lôžkami. A tak Franz Kammerich zomrel. Zomrel a v jeho čižmách žltých, parádnych, z prvotriednej, mäkkej kože začal mašírovať Tiaden. No by som teda vedieť chcel, chlapi. Či by bola vojna, keby císar povedal nie. Si píš, že práve císar chcel vojnu. Neverí. Na čo? Nemá, čo potrebuje. Prečo by nemal chcieť vojnu? Čo on bojuje? Ale mne iné vŕta v hlave. To viem na spameť. Kde zohnať ešte dačo pod zub. Vraj sme tu preto, aby sme bránili našu vlast. A nie sme? Albert, ale Francúzi tiež bránia svoju vlast. Kto má teda pravdu? No? Kat, teraz buď múdry. Vojak nerozmýšľa. Za vojaka rozmýšľa v iným. Čo keby si tak na to prišiel sám? No naše noviny píšu, že sme v práve my. Francúzske zas, že oni. Ako si z toho vybrať? Mne je len jedno čudné, že bránime našu vlast na cudzom území. Povedzte mi, ako vôbec k takej vojne dôjde? Oficiálne tak, že jedna krajina urazí druhú. To sa má chápať tak, že kopec v Nemecku urazí kopec vo Francúzsku. Ty si naozaj taký hlupák, ale to sa len robíš. Myslel to tak, že jeden národ urazí druhý. Národ. Ako môže národ? No tak keď je to tak, ja tu nemám potom čo hľadať. Necítim sa byť urazený. Také veci nehovor nahlas. Tiaden, pochop konečne. Jedného dňa jeden štát vypovie vojnu druhému. Štát. A čo je to štát? Veru, Kat, to by si mu mal vysvetliť, že štát nie je to isté, čo vlast. Štát, to sú dane, polícia, vláda. Ty si už niekedy vládol, Kat. Štát, to sú oni, a nie my. Ani podľa mňa jednoduchí ľudia z vojny nemôžu mať nič. Nič, len škodu. Pozri, co okolo seba. Povedal by si, že sú to polia. Čo by nie? Čo? Sú, ale mínové. Takže mne vôbec nejde do hlavy,
Ako dôjde k tomu, že nemecký robotník napadne francúzského? Tebe už v škole išli veci ťažko do hlavy, Albert. Že francúzsky úradník strieľa do nemeckého úradníka. Úradníka. Ako k tomu dôjde, ako? Na to sa pýtaš trošku neskoro. Neskoro? Kto sa nás pýtal predtým? Nahnali nás. Nahnali? No. Nezabúdaj, že sme sa prihlásili dobrovoľne. No, verili sme im. Aj kantorkovi, triednemu. Každý veril tým jeho táraninám o vlastenectve, o poslaní. Oblbli nás, alebo sme sa dali oblbnúť. A to nie je to isté, chlapi. Erich má pravdu. Jediný, kto sa neprihlásil s nami, bol Ben. A pamätám sa, ako sa mu každý vysmieval. Považovali sme ho za zbabelca. No. Až sa napokon prihlásil aj on. A padol medzi prvými. Tak ako. Erich povedal, oblbli nás. Len preto sme sa dali nahnať. Naučili nás mašírovať, ale nikto nám nepovedal, do čoho vlastne ideme. A vidíš, to je podľa mňa to, čo treba, aby bola vojna. Nahúčať ľuďom do hlav, že je potrebné. Mne osobne kantorek chýba. Ale čo, nevrane. Chýba mi tu. Aby to videl. Aby videl, ako zastrelili Béma. Ako zostal Vestu stršať na drát interných soch a volal celú noc o pomoc. A nikto mu pomôcť nemohol. Aby videl aj svojho obľúbenca Hájeho. Z toho by veľa neuvidel. S tým budú mať problémy aj pri poslednom súde. Ako budú chcieť dať dokopy. No veď preto. Bol by som zvedavý, či by aj teraz staral to isté o vojne. Si píšte jeden, že kantorkovia sa nájdu vždy a všade. A že si vždy a všade nájdu takú katedru, spoza ktorej vyblakujú, kto je našim úhlavným nepriateľom a proti komu treba mašírovať. Kým tomu uveríš? Kým tomu uveríš? Nepriatelia. Čo ja vlastne proti ním mám? Urobili mi niečo? Máme, sestre? Strieľam do nich, lebo som tu. Lebo oni strieľajú do mňa. Ale čo ja osobne? Ja teda tiež nechápem, prečo zabíjame len tak. Daj cigaretu, Kat. Viete, mám zážitok z jedného gefechtu. Zalehal som do diery po šrapnele a rýchlo si zahrabal spodky, čo? A keď prešlo to najhoršie a dým sa zdvihol, naraz som zbadal, že v tej jame ešte niekto leží. Princezná so zlatou hviezdou na čele. Nie. Francúzsky sa... Chcel ma bodnúť. Ale bol som rýchlejší. Na to do smrti nezabudnem. Ty alebo on. Nemal si predsa na výber. Nemal. Ja alebo on. Že on... On tam potom umieral. Obviazal som ho, dal som mu piť. Ale už som viac pre neho urobiť nemohol. No, veď si pre neho urobil všetko. Mal pri sebe fotografiu. Ženu s deťmi. Volal sa François Duval. François Duval, typograf. Nemal som proti nemu nič. A predsa? Zabil som ho. Musel si to urobiť. To je pravda. Ty alebo on. Keby to bolo opačne, Erich, dnes by si tu nesedel a nerozprával nám o tom. Rozprával by to Duval svojim kamarátom. Chyba sa stala na začiatku, Erich. Že vôbec k tejto vojne došlo. To, čo je potom, to sú iba výčitky svedomia, alebo ako to nazvať, a celkom zbytočné. To je ako keď si zle zapneš prvý gombík na košeli. Nerobíš, čo robíš, už ju riadne nedopneš. Ale tak si myslím, že keby cisár pán bol povedal nie... Cisár pán, generáli, finančníci... Si píš, že práve taký vojnu chceli. A vždy ju budú chcieť. Tí z nej bohatnú.
Peniaze hýbu svetom, Erich. A budú nimi hýbať, aj keď sa skončí toto svinstvo. Parádna perspektíva. Kedysi za dávnych čias si ľudia mysleli, že Zem je doska, ktorá pláva voda oceánov a na chrbte ju držia 4 korytnačky. Neverím. Ako to spolu súvisí, Kat? No. Je to pravda. Ja som tú rytinu videl. A potom prišiel jeden múdry na to, že Zem nie je doska, no, ale guľa. No a? No a ja som prišiel na ďalší objav. Tak ho vysí. Zem je guľa, ktorú drží na chrbte niekoľko idiotov. To je dobré. Zľahnime. Čo keď si zmyslí pokropiť nás? Pokoj. Pokoj, to je prieskumák. Chcel si tým povedať, Kat, že obyčajný človek, taký ako my, nezmôže nič? No, nič ako nič. Lenže taký človek, ako sme my, a akých je väčšina na oboch stranách, sa o mnohom dozvie neskoro. Potom, keď už nič nemožno urobiť. Keď už tá mašina melie. No, niečo možno. Niečo predsa možno. Čo? Hm? Usilovať sa prežiť. Chlapci, bude Bengál. Myslíš? Cítim to v kostiach. Má pravdu. Posily sme nerozstali len tak, z ničoho nič. S tými nováčikmi si dačo užijeme. Nezabúdaj, že aj ty si bol nováčik, Erich. Obec som aj mal plné gate. Pri bubrovke sa potentuje každý. Ale to nie je to najhoršie. Ja viem, čo máš na mysli. Keď sa to zomelie na jedného mazáka, padne 8 nových. Veď hej, ľavobok, pravobok, poste zbraň, to ich naučili. Ale keď prídu do poľa, sú vyjašení a v zákopoch je s nimi najhoršie. Kým sa oťukajú, polovica ich tájde. Svinstvo. To bola 30,5. Tuším, sa zastrelujú. Ako vravíš? Je to len začiatok. Našli si nás. Ja. A fakt ide do druhého. Tuším, už nebudem mať čas naháňať vši. Daj cigaretu, Kat. Obdivujem tvoju chuť fajčiť v takejto chvíli. Chuť? Čo keď je posledná? Pusťte ma! Pusťte ma! Chcem ísť preč! Hej, Albert! Zatrž toho chlapa! Stáhni hlupa! Pusť ma! Môžem. Dusím sa. Nedávaj si to celú prázdon jeden. Mama! A teraz to určite počula. Schutal to. Sanita! Sanita! Nebuď malý, Erich. Tu pomôže iba jedno. Kot, prebo! Tvář sa, že si nič nevidel, Erich. Dobre urobil. Do zajtra by bola aj tak po ňom. Ušetril ho aspoň trápenia. Albert. Kde je Albert? Keď to naposledy buchlo, bol tu vedľa. Chlapi! Čo je? Sem! Poďte sem! Bože na nebesiach. Pozri sa na to. Albert. Nie. Albert, nie. Kamarát môj.
Hej, vy, ku mne! Neviete zdraviť? Prepáčte, pán major, ale nevidel som vás. Ani vyjadrovať sa neviete? Nevidel som pána majora. Odkedy máme v armáde slepcov? Voláte sa? Erich Kramer, pán major. Mám vám to osladiť, Kramer? Zabudli ste na foršlift? Nezabudol, pán major. Čo? Čo? Ešte raz. Nerozumel som vás. Nezabudol, pán major. Ešte raz. Nezabudol, pán major. Z frontu? Z frontu, pán major. 2 týždne dovolenky. Za bojovú morálku. Tak. Za morálku. Pozrime, že. Kde ste? Medzi Langemarkom a Big Shotom, pán major. Tam teda. No. Nečudujem sa, že to tam vyzerá, ako vyzerá, keď je morálka vojsk taká, ako ste práve predviedli vy. Ale tu! Tu je poriadok! Nejako tam u vás. Hovorili ste niečo? Nič som nepovedal, pán major. Čo možno očakávať od vojakov, ktorí nevedia ani riadne pozdraviť? 20 krokov poklusom naspäť. A zdraviť! Zdraviť! Ešte čaju. Erich. Nie, mama. Ďakujem. Čo je ti, synček? Čo by mi bolo? Máš taký neprítomný pohľad. Tvoje oči... Asi videli, čo nemali. Mama. Motáš sa po dome ako duchom neprítomný. Si tu týždeň, ale nikde nemáš pokoja. Som duchom prítomný, mama. Som. Ale schopný k odvodu. Schopný vrátiť sa. Duchom prítomný. Ale nie tu. Skúsil dýchnuť, chlapče. Čítať. Knihy mi nič nehovoria. Tebe? Tebe nič nehovoria knihy. Už nie. Už nie, mama. Všetko, čo sa v nich píše, je oproti tamtomu. Ako táranie o ničom. A je to tam... Také strašné. Ale nie. Nie. Nie, nie. Však vidíš, som celý a zdravý. Zopár z nás síce nezostalo celých a zdravých, ale to už patrí k veci. Bojím sa o teba. Každý deň sa modlím, aby sa ti nič nestalo. Každý deň. Ale... Zároveň, Erich. Zároveň som na teba hrdá. Hrdá? A na čo, mama? Bojuješ. Bojuješ za Nemecko, Erich. Keď sa raz vrátiš, ja viem, že sa vrátiš. Prídeš ako hrdina.
Zmenil si sa. Veľmi si sa zmenil. Nie len na vonok. Dospel si, stvrdol. Si muž. Odchádzal si ako chlapec a teraz si muž. Som pyšná na svojho syna. A keby žil otec, bol by tiež. Odchádzal som ako človek. Urobili zo mňa vojaka. A keď sa vrátim, som zvedavý, kto urobí zo mňa človeka. Žiaľ, sú také časy. Nemecko potrebuje vojakov. Mama, prosím ťa, prestaň čítať noviny. A začni čítať tie lístky, čo chodia ľuďom od synov z frontu. Padol. Za Boha, za vlast a za cisára pána. Počítaj. Erich. Za takéto reči. Viem. Viem, čo za takéto reči. Ale čo ty vieš o tom, čo sa tam deje? No čo? Myslíš, že nás sa to netýka? Že tu nikto nepociťuje vojnu? Áno, pociťuje. Pravda, že pociťuje. Aj ten major, ktorému by som najradšej rozbil tu jeho vyžratú papuľu. Aký major? Nič. To sa ťa netýka. Chcela som ťa poprosiť, Erich. O čo, mama? Keď ste v tom Francúzsku. Áno. Ležíme v zákopoch vo Francúzsku. A čo má byť? Ako by som to... Vieš, francúzsky sú také... Aké? Také... Aké sú francúzsky, mama? No, slovom. Daj si pozor. Aby si nedostal tú ich francúzsku chorobu. To nemyslíš vážne? Mama! Veľmi vážne, syn môj. Som u Kamerichov. Franz ma o to prosil prváko. Slovom, dozvedeli sa to až teraz. Čo sa dozvedeli? Že Franz je mŕtvý. Franz, Kamerich. Hej, aj Ben, aj Haie, aj Vestus, aj Albert Miller. Väčšina zo spolužiakov, ktorých si poznala. Pane Bože. Veď je to strašné. Nemecko to vyžaduje. Sme Nemci, Erich. Vieš, keď som to povedal pani Kamerichovej, vrhla sa na mňa ako zmyslom zbavená. Triasla ma, že ma skoro vysypala z mundúra a kričala. Ako je možné, že on je mŕtvý a ty žiješ? Ako je to možné? Ako je to možné? A potom stále dokola. Chudiarka. To isté. Pane Kamericho. A potom sa pýtala. Erich, povedz mi, ako zomrel. Pravda sa netrápil. A ja som povedal áno. Áno, pani Kamerichová, vôbec sa netrápil, zomrela hneď. Necítil nič. Bola to len chvíľka. Bol som pri tom. Ale ešte krásnu. Krásnu smrť oproti iným. Ona mnou triasla a kričala. Prisáj na svoj vlastný život, že to tak bolo. Že sa aspoň netrápil, môj Franz, prisáj. Prisáj. Mám,
Franc umrel v lazarete. A trápil sa. Dlho sa trápil. A tak veľmi, ako sa len človek trápiť môže. A cítil. Vedel, že umrie. Diadenovi dal svoje čižmy. Vedel to. Ale... Vedel, že umrie. Ty si prisáhal? Prisáhal. Na svoj vlastný život? Áno. Erich. Vieš, čo to znamená? Vieš, čo to znamená? Kde bol pri Vendune? Na Somme, v Iprach. No kde? Povedz mi, kde? Ako si len mohol prisáť na svoj vlastný život. Rih, ako si mohol, ako si... A prečo? Pretože pani Kamerichová je... Opäť po kope. Erich. Zdravím vás. Vítaj, Erich. A prozit. Prozit. Tak ako bolo doma? Rozprávaj. Fajn. No, že by si to hovoril nadšene. Čo, stalo sa niečo? Ale nie, nie. Som rád, že som už zase tu. Páni. Dostane 2 týždne úrlaub, vráti sa o 2 dní skôr a ešte je rád. Že by bojové kamarátstvo bolo až také mocné? Bojové kamarátstvo a ešte dačo. Tak je rých. Hej, všetko sa zmenilo. Všetko. My sme sa zmenili. Áno, my. Nikdy by som si nebol myslel, že sa doma budem cítiť ako cudzinec. Cudzinec? Ja keby som šiel domov, prvé, čo by som urobil. Nahovoril by som si takú, že... No, povedal by som jej, slečna, som úplný cudzinec. Aj vy ste mi celkom cudzia. Ale za pol hodiny môžeme byť najlepší známi. Chlapci, a tu, čo nového? Krachuje to na celé čiare. Áno, Erich. Zobáral som sa s jedným od artilérie. Máme málo munície a hlavne sú také vydraté, že strieľajú už skoro na verím Boha. Niektoré granáty padajú k našim. Nie, to predsa. A posily, čo dostávame? Veď si to videl aj ty. A teraz je to ešte horšie. Chlapi sotva unesú torbu. Dopredu idú, to je pravda. Hurá, hurá! Tichšie. A dobrí sú tak na odstrel. Nemecko bude, čo nevidieť, prázdne. Už berú každého. Však vieme. Teraz už len ako ty hovoríš, Tiaden. Prežiť. Lebo budem hier, keď už nebude mať kto viesť vojnu. Počul som doma jeden fór. Vraj pred štábneho lekára predstúpil muž s drevenou nohou. Čo sa neocíš, ešte som to... A lekár bez toho, aby zdvihol oči, zlajstier hovorí, schopný odvodu. A muž na to drevenú nohu už mám. Keď pôjdem do poľa, odstrelia mi tam hlavu. Dám si urobiť aj hlavu drevenú a keď už budem mať drevenú hlavu, viete, čím sa stanem, pán doktor? Štábnym lekárom. No čo, vy to poznáte. Tento fór sa rozpráva už o dvoch
Borges až po Flandry. Keď už spomínate tie Flandry, viem o jednom dome, kde netreba platiť. Za cigarety a pár konzerv. Ideme? A čo ty máš ešte v hlave, ty jeden, okrem žranice a ženských, čo? Mám rád život, Kat. No a nemôžem za to, že sa mi stvrkol na žranicu a na ženské, rozumieš? Čo poviete? Ideme? Ja nedbám. A ty, Erich? No, keď idete vy... A teraz vpravo hľaď. Čo je? Čo je? Ten plagát. No, ak rozumiem textu, hostovalo to nedávno, aké si divadlo. No a čo? Teraz tu hostujeme my. Ale to dievča. Myslíš to na plagáte? No, aké je krásne. Koľko môže mať, 19? 20? Škoda, že sa ho to nemôžeš spýtať osobne. Tak to je celý Erich. Láska na dosah a on sa zalúbi do plagátu. Pozri tieto pánočky. Tých by neprepochodovala ani kilometr. A suknička ako z gázy. Takou by si výborne upchal dieru v bruchu po guľke. Mať raz takéto dievča. Tie oči. Tie ústa. Francúzsku nepriateľku? Takú treba zobrať útokom. Koniec snívania, Erich. Budíček. Ty pozri na neho. Normálne ho to zobralo, chlapo. No, nechaj ho, to sa stáva. Nič si z toho nerob, Erich. Nezišla dolu z plagátu a čo? Však si v tomto dome možno prídeme na svoje. No poď. Stále som len žral. Daj ruku. No tak to ma obchyť.
Nechaj, Erich. Je tu zlý úsek. Dostaneš to aj ty. Ty, mám ťa ovaliť. No čo, mám? Tak poď. To nie. Myslím, že mám dnes dosť. Drž sa, Tiaden. Ideme. Bolí to. Ako šlák. Vydrž. Vydrž. Je mi strašne zima. Hned budeme v bezpečí. Vydrž. Noha je v ťahu, viem to. Čo tam po nohe? Pôjdeš domov? Domov? Na to myslím, len na to. Tak vidíš. Aj tento nás ušetril. Preskáčeme to, uvidíš, Tiaden. Preskáčeme. No, hej, Tiaden, na čo spíš? Nič to. Tak to je to lepšie. Aspoň ťa nič nebolí. Ešte 10 metrov. Už vidím obvezište. A potom... No, potom to máš z krku, kamarát. Sem. Sem ho. Rýchle. Stehná kosť. Tú robotu si si mohol ušetriť, chlapče. Riskoval si vlastný život celkom zbytočne. Akože, on zamdlel. Len zamdlel. Pred chvíľou sa so mnou ešte zomára. Za uchom. Malá črepinka. A si ju kúpil cestou. Ale... Tiaden... Tiaden, nie. Preboha, Tiaden, nie. Môj syne. Syne. Prekriate syne. Syne. Zasa nové tváre okolo. No, posledná várka. No veď tak aj vyzerajú. Kde ich len naškriabali? Zostali sme dvaja zo starej čatrkat. Dvaja. Tež sa. No, aj by som sa, keby som vedel ako. Viac ako život neexistuje. A všetko nasvedčuje tomu, že to preskáčeme. Myslíš? Tie chýry o prímeri to nebude len tak. Obe strany vykrvácali. A vojnu možno viesť len vtedy, keď má kto. A čím. A potom... ide prestávka. Mier. Mier. Človeče. To si pomaly ani neviem predstaviť. Stávka medzi dvoma vojnami. No a to nevral. Ľudia sa poučili. No. My áno. My by sme sa do takéhoto niečoho už nahovoriť nedali.
Ale kto zaručí, že tí, čo prídu po nás? No, nechcem na to myslieť. Mier, človeče. Vieš, čo to je? Už len zhodiť tieto všívavé mundúry a... Ach. Obávam sa, Erich, že to nebude také jednoduché. Zhodiť mundúr je začiatok. A potom... Čo potom? Myslel si na to? Myslel. No? Pokračovať v štúdiách sa mi nechce. Presný plán nemám. No budem sa musieť najprv rozliadnuť. Čo a ako. A potom uvidím. Ani ja neviem, do čoho sa pustím. Čo ako čudne to znie. Ale zvykol som si na toto tu. Trochu sa bojím návratu. Vlastne skôr toho, ako sa bude správať ten, koho zo mňa urobili. Viem, na čo myslíš. Sú veci, ktoré nemožno vyzlieť spolu s mundúrom. Pochopil som to vtedy doma. Obeťami vojny nie sú len tí, ktorí padnú. Kat, sám si vravel, že život je to najviac. Treba byť optimistom. No a keď to naozaj preskáčeme potom, potom si už každý nájde svoju cestu. To aj... Ale akú? Tak to chceš odo mňa veľa, kamarát. Tamtí, dúfajme, už nezasiahnu do bojov. Pre nich to bude všetko epizóda. Príhody, ktoré budú rozprávať pri pive. Možno si sem tam niekto z nej ešte vystrelí a tie historky budú časom vyzerať tak, že oni vlastne tú vojnu vyhrali. Každopádne to vyhrali. A nie Franc, Albert, Jaden. Nechaj tu. Prosím, Dari, nechaj tu. Každopádne im závidím. Pre nich bude vojna súčtom niekoľkých anekdot. A pre nás, Erich. Pre nás. Tak poďme. Armáda volá. Skončila sa repríza hry pre mládež Na západnom fronte pokoj. Autor Erich Maria Remarque. Preklad Milan Žufa. Dramatizácia Peter Gregor. Účinkovali Dušan Jamrich, Miroslav Noga,
Ľubomír Pavlovič, Maroš Kramár, Vladimír Obšil, Milan Kňažko, Dušan Taragel, Eduard Bindas a Viera Topinková. Dramaturgia Emília Drugová. Scénická hudba Juraj Beneš. Hudobný dramaturg Miroslav Nemec. Technická realizácia inžinier Peter Janík a inžinier Ernest Valcel. Réžia Viktor Lukáč. Československý rozhlas 1988.